nedostan. Pátko mi ďalej. Prejde tanka. Kulačky. Tamo, dozadu. Že by si sa neoženil, čo? Samo, doň ho! Tvrdo! Ako namážil? Ešte pri toho tačka. Tak trošku behaj, však nemusíš tam stáť sami. Behaj aj dozadu a... Jo, sorry. Thank you.
pilier. Dobre, dobre, Samo. Messi, ukáž niečo. Jaj! Hej, kolotoč, toto! Voda od Barcelona dostáča svoj... Tu veď ho tu dojem. Hlavný kolotoč. Silný, ty čierny. Za to si nechcel s nami hrať. Nakazete tu, či čo to? Pozri sa! Teraz pred svadbou, kde ho triapáš? Prihrávka? Jedno. Čo? Dáš mi okuliare? Čo? Karo, neodbeka mi odňa! Hlavou, neboj sa hlavou! Gol? Ne gol. Messi ešte ráda. To musí byť gol. Dáme ťa dole. Ja, to je gol, mi nie je to všetko.
tela, nie do lopty. No, tam je už ta mafia.